O čom je vlastne Cryptex? Je to vlastne taký systém, ktorý ponúka finančnú slobodu pre každého. Prináša spôsob, ako získať maximálny výnos úplne jednoducho. Ide o svetovú investíciu, ktorá ako prvá vám poskytne aj počiatočný kapitál. Takže Cryptex ti dá peniaze a Cryptex investuje tie peniaze, ktoré ty tak povediac dostaneš ako dar. Napriek tomu, konečný zisk bude tvoj. Cryptex je preto jedinečná, pretože nič podobné ešte neexistuje. Predtým, ako sa do toho pustíme, chceme vás upozorniť, že nie sme finanční poradcovia a nemôžeme vám nič zaručiť. Za všetky svoje rozhodnutia zodpovedáte vy. Sú to vaše peniaze, vaša zodpovednosť. Napriek tomu sa vám snažíme pomôcť a poradiť, ako sa len dá. Ako vlastne vznikol Cryptex? Niekedy dávnejšie, okolo roku 2016-2017, sa stretli špecialisti z odboru bankovníctva, kryptomien a boli tam aj z poisťovní a premýšľali nad tým, ako vytvoriť niečo, čo ešte neexistuje, čo je dobré pre všetkých, čo pomôže bežným ľuďom zbohatnúť a pritom je to výhodné aj pre banku, pre poisťovňu a samozrejme pre Cryptex ako sprostredkovateľa. Takže to sa podarilo. Vytvorili jedinečný systém, ktorý funguje už asi 8 rokov. A v tomto systéme sa môžeš podieľať na finančnom zisku tohto digitálneho kryptosveta. Systém má približne 500 000 členov a všetko sa začalo v Austrálii, odkiaľ sa premostil na Nový Zéland, následne do Ázie, odkiaľ sa dostalo do Ameriky a nakoniec sa dostalo pred pár rokmi do Európy. Je to úplne privátne internetové hospodárske spoločenstvo a vy sa môžete podieľať na výnosoch z blockchainu bez akýchkoľvek znalostí, aj čo sa týka kryptosveta. Tak a teraz sa pozrieme na to, ako vlastne funguje tento systém. Cryptex ponúka takú príležitosť, pomocou ktorej ešte stále môžete získať veľké množstvo BTC. Ako je vidno aj na schéme, uprostred je Cryptex ako sprostredkovateľ, ktorý zaručuje anonymitu pre všetkých. A na ľavej strane môžeme vidieť štandardný finančný systém, ktorý zahŕňa eurá, forinty, doláre a ďalšie meny. A na pravej strane môžeme vidieť digitálny finančný systém, ako sú napríklad kryptomeny, čiže Cryptex ako sprostredkovateľ tvorí premostenie medzi štandardným finančným systémom a digitálnym. A Cryptex ako sprostredkovateľ je v partnerskom vzťahu s poisťovňou a taktiež so svojou partnerskou bankou. A ako môžeme vidieť, Cryptex je vo vzťahu aj s vami, čiže ako účastníkmi zo všetkých krajín sveta. Čo je pre vás podstatné vedieť, že vy ako účastník ste v bezprostrednom kontakte iba s Cryptex. Cryptex rieši všetko, sprostredkuje počiatočný kapitál a na konci aj zisk bude vyplácať Cryptex. Celý systém funguje automaticky. Ako vlastne funguje táto investícia budúcnosti bez vlastného kapitálu? V prvom kroku je potrebné si založiť webovú kanceláriu, čo je vlastne úplne bezplatné. Následne si môžete požiadať o počiatočný kapitál na 3 roky $30 240, na 5 alebo 7 rokov $43 200. Cryptex s týmto počiatočným kapitálom okamžite začne pracovať. Vaša zmluva tu vstupuje do platnosti a začína produkovať denný výnos v dolároch. Po uplynutí časového obdobia, ktorý sme si zvolili, 3, 5 alebo 7 rokov, počiatočný kapitál sa vracia ku Cryptexu a váš čistý zisk putuje späť k vám do vašej webovej kancelárie v dolároch. Potom si môžete previesť váš zisk na účet, ale to už bude vaša úloha a tento zisk vám bude pripísaný v bitcoinoch. Tak sa teda pozrime na to, ako to vyzerá pri 3-ročnej zmluve. Ako môžeme vidieť, peniaze prichádzajú zo stakingu, čiže z viazanosti, čiže z digitálneho úročenia. V tabuľke môžeme vidieť pri 3-ročnej zmluve prvých 7 a posledných 7 dní. Na prvom riadku
prvý deň môžeme vidieť náš počiatočný kapitál $30 240, ktorý získa svoj denný zisk približne 0,1%. Posledný deň, 1094. deň, môžeme vidieť so zelenými číslami našu sumu, kam nám až vyrástla $67 550. Z tejto sumy Cryptex odpočíta ešte posledné poplatky. O nič sa netreba starať, tieto poplatky sa odpočítajú automaticky. A ako môžeme vidieť, posledná výsledná suma je $65 269. Ako môžeme vidieť aj na obrázku, táto suma sa rozdelí približne na polovicu, ten počiatočný kapitál sa vráti do Cryptexu a nám zostane tých 35 000. Teraz sa pozrime na 5-ročnú zmluvu. Tu už budeme mať oveľa zaujímavejšie výsledky. Na prvom riadku prvý deň môžeme vidieť náš počiatočný kapitál, čo je $43 200. Tento kapitál získa svoj denný zisk približne 0,15%. A na poslednom riadku môžeme vidieť, že po odpočítaní poplatkov nám zostane $513 912. Táto suma sa znova rovnako rozdelí ako v predchádzajúcom prípade, čiže ten počiatočný kapitál tých $43 200 putuje späť do Cryptexu a čo je pre nás veľmi zaujímavé, nám zostane približne $470 000. Preto je výhodná táto investícia, pretože nemusíte robiť vôbec nič, všetko prebieha automaticky, nie je nutné ani odporúčiť túto investíciu a na konci, keď vaša zmluva vyprší, získate svoj čistý zisk. A teraz si povedzme o tom, prečo sa vlastne oplatí uzatvoriť zmluvu. Je to vlastne anonymné, transparentné, jednoduchý pasívny príjem. Je to taký jednoduchý spôsob a preto je práve jedinečný. Je tu minimálne riziko, maximálny zisk, nepotrebujete vlastné krytie, nepotrebujete vlastný počiatočný kapitál, pretože počiatočný kapitál vám poskytne Cryptex. Po žiadosti sa okamžite spúšťa smart zmluva, váš počiatočný kapitál je okamžite viazaný a zarába. Dobropis profitu prichádza každý deň a môžete ho sledovať vo svojej webovej kancelárii. Jeden človek môže mať iba jednu webovú kanceláriu, ale môže uzatvoriť až 50 zmluv bez udania osobných údajov. Poplatok za spustenie každej zmluvy je $100 a konečný prevod celkového zisku je v bitcoinoch. Ako môžete vidieť na obrázku, momentálne sú k dispozícii tieto typy zmluv, 3-ročná, 5-ročná a 7-ročná, ale je tu aj jeden výnimočný prípad. Ako môžete ružovou farbou vidieť, je možnosť zakúpiť si balíček 3-ročných zmluv, ktorý obsahuje 10 zmluv a ďalších 5 získate ako darček. Ako môžete vidieť na vrchu každého stĺpika, sú približné hodnoty zisku, ktoré môžete získať uzatvorením danej zmluvy. Ak vás teda zaujala táto možnosť investície, pozrime sa na to, aké kroky sú potrebné na uzatvorenie tejto zmluvy. Ako prvé potrebujeme si založiť bezplatnú webovú kanceláriu Cryptex. Následne sa zaplatí zmluvný poplatok $100. Následne potom je potrebné vybrať dobu splatnosti 3, 5 alebo 7 rokov. Ako náhle si vyberieme túto možnosť, zobrazí sa nám počiatočný kapitál vo webovej kancelárii. Pri 3 rokoch je to $30 240, pri 5 a 7 rokoch je to $43 200. Následne sa spustí naša inteligentná zmluva, náš smart kontrakt a vy už nemusíte spraviť vôbec nič. Automatizovaný staking prebieha, neustále generuje zisk. Nemáte žiadnu povinnosť, stačí si spraviť pohodlie, pretože všetko je automatické. Ak ale nechcete len tak nečinne sedieť a čakať, je tu pre vás výhodná možnosť, ako získať ďalšie provízie, a to odporúčením tejto jedinečnej možnosti svojim príbuzným, rodine a kamarátom.
Táto možnosť vám môže priniesť okamžité provízie, ktoré si môžete pripísať na váš účet v bitcoinoch. Existujú dva typy takýchto provízií. Jedni sú okamžité provízie zo $100 poplatkov, ktoré zaplatili členovia, ktorých ste priviezli pri uzatvorení zmluvy. A ďalšie sú neskoršie provízie, ktoré získate zo stakingu. Tieto percentá sú vypočítané z výslednej sumy zisku po splatnosti zmluvy vašich členov. Navyše lídri získajú ďalších 5% z nekonečnej hĺbky. Pozrime sa na konkrétny príklad pri okamžitých províziách, ktoré získate hneď po uzatvorení danej zmluvy zo $100 poplatkov členov, ktorých ste priviezli. Ako môžete vidieť aj v tabuľke, z priamého člena, ktorého ste vy priviedli, získate provízie 30%, čiže $30. Z ďalších členov, ktoré privedie váš priamy člen, vy naďalej získavate ďalšie percentá provízie, ako je to vidno aj v tabuľke. To však nie je ešte všetko. Môžete získať ďalšie provízie ako líder, avšak na to je potrebné splniť určité podmienky. Na získanie titulu líder potrebujete priviesť minimálne 100 priamych registrovaných a v rámci skupiny uzatvoriť minimálne 1000 zmluv. Ak sa stanete lídrom, získate navyše plus 5%, a to až z nekonečnej hĺbky. Po dosiahnutí líderskej pozície získate okamžitý bonus $5000, ktoré vám Cryptex pripíše priamo do webovej kancelárie. No prečo je skutočne výhodné pustiť sa do budovania siete, sú provízie, ktoré získate zo zmluv po ich splatnosti. Vezmime si konkrétny príklad. Ak priamy člen uzatvorí 3-ročnú zmluvu, keď táto zmluva vyprší, získa $35,000. Vy z tejto zmluvy získate 8% províziu $2800. Pri uzatvorení 5-ročnej zmluvy v prvej hĺbke táto provízia predstavuje $37,600 a to z jedinej zmluvy. Pri 7-ročnej zmluve je to vyše $110,000. A to hovoríme stále iba o jedinej zmluve. Čiže čím viac zmluv, tým vyššia čiastka, ktorú získate z provízií. Dobrá správa pre lídrov, rovnako ako pri okamžitých províziách, aj pri provízii zo zmluv po ich splatnosti získate ďalších 5%. Čiže z výslednej sumy lídri získajú ďalších 5% až do nekonečnej hĺbky. Pozrime sa na to, prečo je táto investícia bezpečná pre každého účastníka. Je to bezpečné pre vás, pretože neuvádzate svoje osobné údaje a neinvestujete svoje vlastné prostriedky. Žiadne vysoké čiastky. Je to bezpečné pre banku, pretože vy ako účastník nemáte prístup k peniazom počas platnosti zmluvy a banka môže zarábať miliardy cez Cryptex v kryptosvete. Preto pre banku ste vy dôležití, pretože bez vás by toto nemohla docieliť. Je to bezpečné aj pre Cryptex, pretože ako sprostredkovateľ medzi účastníkmi zarába veľa na mesačných poplatkoch. A rovnako je to bezpečné aj pre poisťovňu, pretože blockchain viazanosť je najbezpečnejším spôsobom viazanosti v dnešnej dobe a taktiež poisťovňa získava svoje poplatky za poistenie uzavretej zmluvy. Ako môžete vidieť, je tu jedinečná možnosť a bezpečná investícia do budúcnosti, na ktorú už nie je potrebné čakať. Prišiel čas, aby sme si splnili svoje sny, či už malé alebo veľké. Ak sa vám páči táto možnosť, navštívte webovú stránku a požiadajte o registračný link osobu, ktorá vám túto možnosť odporúčila.